milí priatelia, skončil sa napínavý víkend. Ja si myslím, že napínavejší záver by vymyslený Alfred Hitchcock. Boli dve úplne rovnocenné družstva, takže počas po víťazovi nakoniec rozhodlo aj to povedzme častičko. Nedá sa povedať, že lepší vyhral, pretože obidve víťazné družstva podali maximálne výkony a skúšali plné uznanie. Ja by som chcel vám všetkým poďakovať za veľmi korektný príbeh turnaja. Poďakovať chcem osobitne Konfederácii odborových zväzov, ktorá nám poskytla tieto priestory. Samozrejme šéf kuchárovi Otkovi, ktorý nám dobre varil, keď tu nie je. A verím, že ešte niekedy v budúcnosti sa Bratislava stretneme pri takejto príležitosti. Odovzdám teraz slovo hlavnému rozhodcovi turnaja Rastovi Diviakovi, aby vyhlásil konečné výsledky. Ďakujem pekne. Videli sme naozaj infarktový záver. Rozhodlo sa až v dodatkovom zápase. Ja vám v prvom rade chcem poďakovať za to, že aj vašou zásluhou bol priebeh tohto zápasu, myslím, že veľmi korektný a hráči mali dobré podmienky, náhodou neboli rušení, takže ďakujem divákom za to, že rešpektovali naše pokyny. A takisto ďakujem celému týmu rozhodcom poli aj onlineistom za bezproblémový priebeh tohto trojkola. Ešte predtým, než teda oceníme medailistov, tak odovzdám slovo, tak je tu prítomný, prezidentovi Slovenského šachového zväzu, pánovi Martinovi Hubovi. Ja veľmi stručne, lebo všetci sú uznamení, ja som prepačne zožral dva maličky cukríkov počas toho rozstrelu, také som len nevý. Najradšej by som bol, aby sme mohli poslať obidve družstva na Európsky pohár. Všetkým veľmi pekne ďakujem. A bavili sme sa včera aj s pánom sponzorom, pánom Bodičkom z firmy Commander, ktorému veľmi pekne ďakujem za podporu, o tom, že je to fantastický záver extraligy a veľmi nás mrzí, že nie je záujem médií, na budúci rok sa pokúsime dostať ten záver medzi ľudí, tak povediac. Nechajte sa prekvapiť. Ja by som pánovi Vodičkovi odovzdal za nás všetkých takúto malú pozornosť na pamiatku. Asi aby ste videli taký. Ďakujeme. To bolo. Jak by řekli naši kolegové, dobré to bylo. A prosím vás, v dolejské straně nebuďte z toho smutný. Co má dělat Dobrastav? Dobrastav si s úsměvem se stoupí, no a bude tam, já nevím co, a pozítří bude jezdit Rubíkám. Já bych sem tu stříbrnou medaili, ono to je hrozně krásný. Takže já vám za všem děkuju. Příští rok se budeme snažit být to, ale hlavně vy všichni se musíte snažit něco pro ten šach udělat. Že tu nejsou sponzoři, že tu nejsou lidi od médií, to není moje vina, nebo tady chlapní, to je vina vás všech. Víte proč? Protože všichni šachisti si odehrají svoji partii a pak si jdou domů. Pak si tam doma analyzují, ale nikdo už neudělá to, co by pro ty šachy měl udělat. Dělejte něco pro ty šachy a nejenom pro sebe. Hezký den. Prosíme hráčov Ačka, aby si prišli prevzať bronzové medaily. To je dobře, zbyde na mňa fajn. Sú štyria, takže keď nerátame sprísnené posvienky na rokov, tak by mohli nastúpiť na zápas. Ale ja gratulujem. Tá Dunajská Streda. A majstrom Slovenska pre ročník 2014-2015 sa stalo družstvo EŠKM Angelus Stará Lobovňa. Ďakujem.
A nejlepší nakonec. Gratuluju. Poprosím vás o pokles pre čerstvých majstrov Slovenska. Ďakujem.